Zavri si ústa a buď už ticho. Aj takto sa rozpráva Iveta Malachovská so svojím manželom. A to som si myslela, že nemôže byť nikto viac ukecaný ako ona. Moderátorka, ktorej sa ústa nezastavia ani na sekundu a aj keď chcete niečo povedať, nemáte šancu. Áno, aj taká je Iveta Malachovská. Alebo že by nie? Musím ťa veľmi sklamať. Práve posledné obdobie v dámskom klube stretávam stále hosti, ktorí sú rýchlejší, viac toho povedia a ja sa len tak prichytím. Počkaj, prepáč, ale to taký človek neexistuje. Existuje. A mne inak mimoriadne líchotí, pretože toto fungovalo pred 20 rokmi, tento mýtus, alebo 30. A v podstate sa ma drží. Keď som sa s Ivetou rozprávala v zákulisí, nemala som pocit, že by to bol mýtus. A Iveta je jednoducho ukecaná baba. Ale napadla mi ešte jedna dôležitá otázka. Stane sa niekedy k slovu doma aj manžel napríklad? No ja som veľmi šťastná za túto otázku, ti ďakujem, pretože doma to funguje presne opačne. To fakt. Nikto tomu neverí, jediná naša dcera teda zatiaľ to už zistili, že môj Martin, jak príde z roboty, tak vlastne stále rozpráva. Že by bol solista opery Slovenského národného divadla ukecanejší ako jeho Iveta? Aké témy s ňou manžel preberá po návrate z práce? Zaujímavosti, inšpiruje ma, pozeral som taký dokument a toto tam bolo, alebo čo. A ja potrebujem mať niekedy ticho a končí to tým, že prosím ťa, chvíľu ticho. Povieš ty jemu. Ja jemu. Ale nikto tomu neverí, takže príjemná legenda, ktorá asi zase neúspeje nikde medzi nikým, lebo ako, ľudia tomu neveria, ale je to tak. Erika Barkolová, televízia Joj. Už o malú chvíľku vám predstavíme úspešného Slováka, ktorý sa presne...